Pane, ďakujeme Ti za tvojho služobníka, kňaza Jozefa. Ďakujeme za to, že si sa mu dal spoznať a ďakujeme za takú vášeň, ktorú pre Teba má vo svojom srdci. Prosíme, požehnaj jeho ústa, jeho srdce, požehnaj celú jeho osobu, aby z toho takého osobného hľadania Teba, spoznávania Teba, počúvania Teba mohol nám dnes odovzdať to, čo nám chceš cez neho povedať. Pomáž jeho ústa, jeho hlas a pomáž jeho srdce, aby to, čo chce povedať, naozaj mohlo zaznieť na Tvoju česť a slávu, na spásu nás všetkých. Ty žiješ, kráľuješ na veky vekov. Amen. Srdečná vďaka, ktorí sa spoliehate na svoju pamäť, dobre robíte, ktorí sa spoliehate na papiera, ktoré lepšie robíte, a ktorí viete robiť s PowerPointom, si môžete dobre pripraviť. Ja som teraz taký frajer, lebo sestrička mi minulo ukázala niekoľko ťahov v PowerPointe, tak teraz som akože odborník na teplú vodu. Pán farár mi spomínal, že také slovo má pre vašu farnosť na tento rok, a to Boh ma silou opásal a moju cestu urobil nepoškodenou. A keď som sa modlil za tie slova, lebo to sú nádherné slova, a keď čítate ten žalm, 18. žalm, je dlhý ako týždeň pred výplatou, ale je úžasný, pretože tam môžete normálne vidieť takú premenu. Môžete tam vidieť, čo prežíval ten Dávid. Je to žalm, ktorý napísal kráľ Dávid. Tak sa pripisuje ten žalm. A viete, ono to je také úžasné, že to Boh ma silou opásal, moju cestu urobil nepoškodenou. Keď som sa na to modlil, tak prišlo, že tá viera nie je taká, ako si to niekedy predstavujeme, že už dostaneme všetko v plnosti. Ale zrazu zistíte, keď čítate Sväté písmo, že aj ten Dávid musel dozrievať, že aj veľký Abraham, otec vie, musel dozrievať vo viere. A zrazu prichádzame na to, že nikto nedostal vieru hotovú. Dostali sme ju ako keby semienku, alebo dostali sme ju ako nejaký zárodok, ona musí rásť. A človek sa pýta, kedy rastie viera? Keď sa skúsme pozrieť na to, viete, ten žalm 18. Keď som sa, nevedel veri, ja som sa tak modlil za to, že kedy čo, ako, som si dal tak spať, si som sa odvedel, alebo koľko bol zobudil, mohol som spať. A mi tak prišlo na rozum, ako Dávid vystupoval z Jeruzalema, keď utekal pred svojim synom Absalónom, a utekal pred ním, rozumiete, tam jeden ho preklínal, a mi tak prišlo, že no, to je opísané v tom žalme. A potom si zalistujete vo Svetom písme a zistíte, že to tak nie je. Môžem poprosiť ďalší slajd? Viete, prvý verš toho žalmu v podstate je taká pripomienka pre zbormajstra. Aby teda zbormajster vedel, ako ten žalm spievať, by vedel, že o čo vlastne ten žalm je. A tam čítame, že zbormajstrovi Dávid, sluha Pánov, zložil slova tohto chválospevu pre Pána, keď ho vyslobodil z moci všetkých jeho nepriateľov a z ruky Šalomej. To znamená, kedy si na začiatku. Keď sa stal Dávid kráľom, keď vlastne pominulo to nebezpečenstvo zo strany jeho predchodcu, kráľa Šavla, keď prešiel všetkými tými peripetiami, to si pamätáte zo Svätého písma, keď ho naháňal ten Šaul kadetade, po horách, po lesoch, po dolínach kadetade. A jednoducho, keď čelil veľakrát aj Filištíncov a rôznych nepriateľov zvonku, to znamená, vtedy, keď toto všetko pominulo, vtedy môžeme povedať v takom plnom rozklete svojej kráľovskej moci, vtedy napísal Dávid tento žalm. Môžeme ísť ďalej. A keď potom budete sledovať Dávidov život, tak zistíte, že v podstate ten 18. žalm ukazuje práve na tú takú ešte mladickosť. Si všimnite, ten úsek Dávidovho života pred hriechom z Betsaby. Môžeme rozdeliť Dávidov život na
na taký život pred tým hriechom, ktorý bol taký osobný Dávidovi a veľmi poznačil celý jeho nasledujúci život. A na ten úsek Dávidovho života o hriechu z Betsabé. A si všimnite, ako hovorí kráľ Dávid v tom žalme. Za moju spravodlivosť ma Pán odmení. Za to, že moje ruky sú čisté. Lebo som kráčal po cestách Pánových a od svojho Boha som neodstúpil bezmožne. Pred očami som mal všetky jeho príkazy a jeho zákony som neodvrhol. S ním som bol bez úhony a uchránil som sa zločinu. Za moju spravodlivosť ma Pán odmenil, lebo videl, že moje ruky sú čisté. Všimnite si? Všimajte si to? Som čistý. Som verný Pánovi. Za toto všetko, za moju bezúhonnosť, za toto všetko ma Pán odmenil. Rozumiete? Si všimnite, ako pripisuje mnohé veci sebe. Dávid. Pripisuje to, že tú odmenu, že Pán ma vyslobodil zo všetkého toho nešťastia a toho nebezpečenstva preto, lebo som mu verný. Preto, lebo som ho nikdy nezranil. Toto nie je v tom žalme. A viete veľmi dobre, že tak, keď človek rozmýšľa, obyčajne niečo príde. A na Dávida prišlo. A preto hovoríme, že ten ďalší úsek jeho života po tom hriechu z Betsabé veľmi poznačil všetko to, čo jednoducho Dávid žil. Viete, zrazu všetko, tá predstava o tej svojej bezúhodnosti, toho, aký je super, ako nikdy v živote Pána nezradil, zrazu sa rozkvitnula. Zrazu Dávid bol šokovaný sám do seba. Isté ono to, jedna celá prednáška by mohla byť len o tom, ako sa dopracoval k tomu hriechu. Niekedy tak sa podobáme takému Dávidovi, že zaháňame presne ako on. Bude tam napísané, že v čase, keď králi idú do boja, Dávid namiesto toho, aby vysadol na konia a išiel bojovať na čele svojho vojska, ostal doma. Zostanoval si ho, ja neviem, zlenivel, stučnil. Samuel veľmi nechcel. A poslal Joaba na miesto seba. Svojho bojovúcu poslal na miesto seba. A toto bola príležitosť pre hriech. Tam sa to si začalo. Viete, mám taký pocit z toho všetkého, že ten Dávid bol veľmi spokojný sám so sebou. Bol tak spokojný s tým, ako všetko má pod palcom. On už nepotrebuje ani bojovať. Na čo? Na to má ľudí. On nepotrebuje robiť nič. Na čo? Na to má ľudí. On je veľký šéf. On len poťahuje za nitky. Ale keď človek nad tým uvažuje, nie sú to také bohorovné pocity. Sa čudujeme, že vtedy, keď sa cítil najbezpečnejšie, keď už tak sa cítil bezpečne, že on nechcel mať pod palcom tú vojnu, ale jednoducho tam poslal na svoju bojovnicu, vtedy, keď sa cítil najbezpečnejšie, vtedy vyšiel najväčší pád jeho života. Osudový pád jeho života. A skutočne, keď potom pozeráme, prosím ďalší slajd, keď potom pozeráme hneď po Dávidovom hriechu, stačí, aj nemusíte čítať celé to písmo, stačí len, keď si prečítate nadpisy jednotlivých úsekov, ktoré sú tam. A tam máte smrť syna, ktorého mal z Betsabé. Prvé nešťastie, ktoré prišlo na ňa. Prvá rána. Dokonca jeho syn Amnon znásilní svoju nevlastnú sestru. Tamar. To je v Dávidovej rodine. Po jeho vlastnom hriechu. Bratovražda, pretože brat Tamari, vlastný Tamarin brat Dávid mal hárem, to znamená mal tých detí do blúdu. Čiže brat Tamarin, vlastný brat, zavraždí Amnona. To máte v rodine. To máte v rodine. Dokonca, keď len to. Ten Absalom zradí vlastného otca. Si predstavte, že syn sa postaví proti otcovi. Syn prenasleduje otca ako posledného špáca. Otec musí utekať pred vlastným synom. A keď čítate tie state, tie riadky o Dávidovi, zrazu zistíte, že proste to bola taká potupa, že vlastný syn robil to, že pred celým Jeruzalémom hore na streche, viete, strechy sú úplne iné ako u nás, hore na streche, na tej plošine,
proste, aby celý Jeruzalém videl tú hanbu. Znásilňoval otcové ženy. Znovu hovoríme, že pohybujeme sa v Oriente, v dobe Dávida, a mať hárem a veľký hárem, to bol jeden zo znakov proste takej moci a vznešenosti toho kráľa. To znamená, že si predstavte, že utekáte pred vlastným synom. Viete, keď toto všetko zažijete, a stačí len toľko. Už nemusíme pokračovať potom ďalej všetky tie ďalšie veci z Dávidovho života, ale stačí len toľko. A musí to tak poznačiť človeka, že už Dávid asi by nezložil 18. žalm v tomto momente svojho života. Asi by už tu nehovoril, že moje ruky sú čisté, Pán ma odmenil. Lebo som mu verný, Pán ma odmenil. Lebo moje nohy nikdy nezakolísali, Pán ma odmenil. Už asi toto by nikdy nepovedal v tomto momente svojho života. Ale je tam taká nádherná stať, keď skutočne, a tu sa dostávame k tomu, že ten Dávid utekal pred vlastným synom do svojho kráľovského mesta, s hrstkou svojich verných utekal ako posledný zločinec. A viete, ono vždy sú také zlá, ktoré tak driemú. Rodiny sa niekedy hnevajú a nevedia prečo už. Viete, ktorý starý otec, ešte čosi ich starým otcom urobil, že neviete prečo sa hnevajú, len sa hnevajú. Už ich vnúčata vôbec nevedia, že nejaký problém bol, len vedia, že akože toto je zlá rodina, tak ako s nimi netreba nič mať. A si zoberte, že presne tak nejak driemalo také zlo v tom národe medzi tými potomkami alebo tými príbuznými, vzdialenejšími alebo bližšími jeho Dávidovho predchodcu Šaula. A tak jeden z tých ľudí, ktorí tam zostali ešte z tej Šaulovej rodiny, ho stretol práve tej najkrajšej chvíli jeho života, keď musí utekať pred vlastným synom. Asi si prečítame tú stať, lebo ona je veľmi dôležitá. Semej hovoril takto, keď preklínal. To bol ten človek, ktorý zostal zo Šaulovej rodiny. Ten príbuzný. Von krvavý muž Belial. Pán vrátil na teba všetkú krv Šaulovho domu, miesto ktorého kráľuješ, a kráľovstvo dal do ruky tvojho syna Absalóma. Teraz si nešťastný, lebo si krvavý muž. Na to Abisaj, syn Sarvier, navel kráľovi. Čo má tento zdochnutý pes preklínať môjho kráľovského pána? Prejdem a zrazím mu hlavu. Ale Dávid povedal, nestarajte sa do toho, synovia Sarvie, nech preklína. Lebo ak mu pán povedal, preklínaj Dávida, kto mu povie, prečo to robíš? Potom povedal Dávid Abisajmu a všetkým svojim sluhom. Hľa, môj syn, ktorý vyšiel z mojich útrob, číha mi na život. Už po čo skôr to môže tento Benjaminec? Nechaj to preklínať, lebo mu to pán prikázal. A zda sa hliadne na moju biedu a odplatí mi dobrým za dnešné preklínanie. Potom išiel kráľ a jeho sluhovia po ceste, Semej však išiel vedľa neho po úbočí vrchu, neprestane preklínal, hádzal do kamene a metal prach. Chcete predstaviť, aká to musela byť nenávisť? Všimli ste si, aký rozdiel medzi tým, čo sme čítali v 18. žalme a medzi tým, čo hovorí tu? Všimli ste si to? Nechajte ho preklínať, lebo mu to pán prikázal. A zdá zhliadne na moju biedu a odplatí mi dobrým za dnešné preklínanie. Už nie odplatí mi dobrým za to, aký som verný. Už nie odplatí mi dobrým za to, že som nikdy neurobil nejakú chybu v živote. Odplatí mi dobrým za to, že pokojne znášam pokánie za svoje hriechy. Odplatí mi dobre za to, že sa nebúrim voči jeho v úvodzovkách škole pokoji. Odplatí mi dobre za to, že sa nesnažím ľudskou silou nejak riešiť tým, že prikážem svojim sluhom, aby ho umlčali, oni by ho veľmi radi umlčali. A verte tomu, že ako na dobro. A mali
majú z toho ešte radosť. A hovorí, Pán ma odmení za to, že to nerobím takou ľudskou silou, ktorá by bola podnietená nenávisťou. Ale čakám, že on bude môjim štítom a čakám, že on bude mojou ochranou. Keby sme to zhrnuli, tak tu máme kráľové dozrievanie, Dávidové dozrievanie. Dávid dozrieval takto. Za prvé, si všimnite tú zmenu. Už sa neodvoláva na svoju spravodlivosť. To je prvá základná zmena. Druhá, už sa nevníma ako ten, ktorý neurobil nikdy chybu. Ale vníma sám seba ako hriešnika, ktorý potrebuje odpustenie. Tretie, prijíma z Božej ruky aj ľudskú prehru. Bezmocnosť. Je takú porážkou, ako to nazvať. A za štvrté, zostáva mu nádej. Zostáva mu nádej. V tom všetkom Pán zahliadne. A zda zahliadne na toto moje uničenie. Na toto preklínanie. To je nádej. Toto je Dávid. Viete, Dávid potreboval hriech na to, aby mu došlo. Že človek, keď sa chce oprieť o Boha, keď chce žiť v Božej moci, potrebuje sa zrieknúť nejak tých svojich takých predstav a toho svojho takého kráčania o svojej síle ľudskej. Toto potrebuje prežiť. Dávid, bohužiaľ, Dávid na to potreboval hriech. A ono to nebolo len tak. Lebo ten hriech, ktorý ho tak poučil, alebo bol veľmi poučný, viete, svätý Augustín povedal, že šťastná vina, to pán farár spievaš nekonečný chválospov, že no. Pán farár to spieva vždy na Bielu sobotu, keď spieva o šťastná vina, pre ktorú k nám prišiel tak znešený vykupiteľ. Pre Dávida bola toto naozaj šťastná vina. Ale to, čo potom sa prežíva, je to, že sa mu to stále pripomínalo. A že už celý život prežil v podstate v akejsi takej pokore, aj keď znovu mal ešte toto ďalšie zakolísania, ale proste celý život prežil v nejakej takej pokore, tak prízemne. Už to nebol ten Dávid, ktorý vlastne na začiatku hovoril, Páne, to buď rád, že ma máš. No však keby si ma nemal, tak ako neviem, hej, to by tu ten tvoj ľud zachraňoval. Rozumiete? To je Dávid. Skúsme sa pozrieť na súčasťou nášho dozrievania vo viere je aj priznanie si vlastnej hriešnosti a prijatie ľudskej bezmocnosti v poslušnosti voči Bohu. Viete, toto mi neradí. Toto mi neradí. Viete, my sme radi, keď sa cítime silní. My sme radi, keď to máme pevne vo svojich rukách. Ja som dneska tak čakal, že čo ešte bude, lebo mi to vypadalo také, že ako to normálne, ako žiaden defekt. Auto normálne išlo, ráno som vstal, lebo som 5. A to som išiel spať do 1. Ako bez problémov, nič, absolútne. Išli sme po takých cestách kadejakých, ani šmícha, nič. Čo to je? Som čakal, chváli nebo jaké budú, to tiež celkom normálne. Tak len čakám, že kedy mi to niečo vypadne, že nebudem vedieť absolútne pokračovať, lebo budete si predstaviť, že čo ešte by mohlo byť. Lebo vždy to ide cez bezmocnosť. Lebo my sme radi, keď to máme všetko presne naplánované, vieme to palcom, vieme, jak to bude fungovať, vieme, jak to presne bude klapať, vidíme výsledok už dopredu, viete, no máme pred sebou. Ale zabudáme na to, že keď takto sa chováme, my úplne zabudáme na Boha. A kde je tam Boh v tých našich plánoch? Je to bolestné, ale my sa učíme Bohu veriť a dôverovať cez naše ľudské prehry a cez našu ľudskú bezmocnosť. A preto je potrebné, aby sme dozrievali, prijať aj ľudskú bezmocnosť v poslušnosti voči Bohu. Tam Boh láme našu pýchu. Skús ďalej. Teraz taká otázka, že prečo je ľudská bezmocnosť? Som vám to vysvetlil pred chvíľou. Ešte ďalej. A prichádzame k Abrahamovi. Viete, Abraham, pravde zvie. Super. Ako to má takú vieru, jak Abraham, koľkokrát hovoríme. A keď sa začítate do Svätého písma, zistíte, že to nebolo tak celkom. Že aj ten Abraham to nebol taký ako superman, ktorý proste Pán povedal, Abraham, zbal ženu, zbal deti, zbal kufre, sadni do auta a choď do krajiny, ktorú ti ukážem. Yes, sir. A už ide.
Tak nebolo. Aj ten Abraham potreboval dozrieť v tej viere. Ale to sú také maličkosti, ktoré keď čítate, tak vám prezrádzajú, čo sa deje v tom vnútri tej osoby, tej osobnosti starého zákona. Čo povedal Boh? Tu Pán povedal Abrahamovi, vtedy bol ešte Abraham, odíď zo svojej krajiny, do svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa a preslávim tvoje meno a ty budeš požehnaný. Požehnám tých, čo ťa budú žehnať a preklejem tých, čo ťa budú preklínať. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Toto je prisľúbenie, to bolo požiadavka a hneď za tým bolo prisľúbenie, ktoré Boh Abrahamovi dal. A čo mu povedal? Od svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu. Neviem, ako je to v Slavinej. Je bratranec príbuzný? Áno. Aj u vás je príbuzný? Pravda. Asi myslím, že aj za Abrahamovi čas bol bratranec príbuzný, že? Asi zoberte, že ako to bolo ďalej. Ako hovorí písmo? Poslúchol Abraham. A Abraham odišiel, ako mu rozkázal Pán. Išiel s ním aj Lot. Abraham mal 75 rokov, keď išiel z Haranu. Abraham vzal so sebou svoju ženu Saraj a svojho synovca, svojho synovca Lota i celý majetok, čo nadobudli, aj služobníctvo, ktoré v Harane získali. Prečo to urobil? V podstate neposlúchol, urobil taký kompromis. Malinký. Boh povedal, odiď od svojho príbuzenstva. Prečo? Lebo ho chcel naučiť tomu, aby sa spoliehali iba na neho. Je to ťažké, ale ho toto chcel naučiť. A viete, Abraham si povedal, fajn, všetko dobre, ako urobím, ale nemôže som to aspoň niekto, kto mi je blízky. Aspoň nejaká opora. Je tam, že mal 75 rokov. Už mám 75 rokov, že potrebujem voľať to, že by sa aj o mňa postaral. Čo tak ten Lot? Čo ten mladý šúvaj ešte? Ako solidný ešte. On je syn. A jemu to celkom dobre padne, keď sa presťahuje niekam inám a začne nejaký nový život, to fárne, viete, starí otcovia, naši otcovia a my to budeme riešiť, akože aj to môže byť také dobrodružstvo. A zobral toho Lota, v podstate ten Lot mu bol akoby takou barličkou. Takou ľudskou nejakou istotou, ktorú chcel mať v rukách. Niekto k tomu je blízky, s kým sa môže porozprávať, s kým sa môže poradiť. Viete, sadnúť si večer. Niekto strávi takú chvíľu, proste, kedy sú si blízky. Viete, čo je zvláštne? Keď budete čítať Sväté písmo, zistíte, potom ďalej, jak odišiel, ako to poznačilo ten kompromis, ako poznačil Abrahama. Ten ho poznačil. Prvé je, keďže Abraham neposlúchol úplne Pána, odzrkadlilo sa to na jeho ďalšom chovaní a problémoch, ktoré mu spôsobil práve Lot. Prídu do Egypta, nastal hlad. Prišli do Egypta. Teraz, keď išli do Egypta, viete, Egypt bola mocná krajina. A Abraham, keď pozrel na tú svoju ženu, kočka, síce už mala roky, no ale tak ako predsa len ešte vyzerala k svetu, krásavica. A zoberte si, že sa nechová ako ten, ktorý sa opiera o slovo mocného Boha, ktorý mu prichádza, aby odišiel. To znamená, keď mi niečo taký Boh prikáže, znamená to, že nielen odísť, ale že ma bude chrániť pri tom. On sa nechová ako ten, ktorý sa opiera o Boha. Ale čo urobí? Jak sa chráni? Ako obyčajne zbabelec. On povie svojej žene, počuje Sáraj, vtedy sa ešte volala, keď pozerám na teba a keď rozmýšľam nad tým, jak sa chovajú tí Egypťania, aký majú vzťah k ženám a tak, vieš, no, neviem, ale lepšie bude, keď prídeme tam a keď sa budú pýtať, že čo si zač, tak nehovor, že si moja žena. Povedz, že si moja sestra. A to slovo je tam napísané, aby mi dobre bolo pri tebe. Rozumiete? Veľký Abraham. Toto nie je konanie, to nie sú rozhodnutia hodné právca viery. To nie sú rozhodnutia hodné človeka, ktorý sa opiera o Boha.
To sú rozhodnutia zbabelca, ktorý nepočíta s Božou mocou vo svojom živote. A zrazu zistí, že čo teraz? Čo? Ostane v Káne? Nebudem konať? Ostane v Káne? Zahyneme, lebo je hladomor. Pôjdem do Egypta? Čo tam? Tam dostanú chuť na moju ženu a teraz čo bude? Mňa odkradľujú a ona sa aj tak dostane niekde do nejakého háremu. Ani ho nenapadne, že je tu predsa ešte v hre nejaký Boh. A veľký Boh. Ani ho to nenapadne. Až Boh naozaj musí zasiahnuť a usvedčiť Abraháma z toho, že klamal. Keď prišli kadejaké prekliatia, kadejaké problémy a choroby na také rany, na faraóna, ktorý naozaj urobil to, že zobral tú krásnu Sáraj do svojho háremu a že si ju zobral za ženu, a zjavne evidentne to Abrahámovi vôľa ako nevadilo. Hej. Proste, keď potom Boh začal trestať faraóna a faraónovi došlo, nikto mu to nepovedal, jemu to došlo, že bol oklamaný. A zavolal Abraháma a hovorí, prečo si mi to urobil? Čo si mi to urobil? Prečo si mi toto urobil? Prečo si mi klamal, že toto je tvoja sestra a nie tvoja žena? To je následok, viete, urobíte vo viere jeden kompromis a už je to ako domov, to sa vám začne rúcať. Ďalšia vec, ktorá je, a zrazu zistíte, že ten Lot, ktorý mal byť pomocou, takou ľudskou barličkou Abrahamovi, zrazu sa vám plete po podnoji vždy. Je tam napísané, že zrazu zistili, že obom im je tá krajina primalá. Viete ako, jeden mal koľko stát, druhý mal koľko stát. Mali služobníctva, mali pastierov, ktorí sa o to starali. Tí pastieri samozrejme boli presne takí pastieri, aj dnes, čím skôr odrobiť robotu a potom ísť po svojom. To znamená, vadili sa medzi sebou, že ktorí budú prvý napájať, ktorí budú druhý napájať, ktorí budú čakať. Rozumiete, vadili sa medzi sebou, nastali svady tam. A zrazu ten Abraham príde na to, že či chce, či nechce. No sa musí toho Lota zbaviť. Rozumiete? To, čo si v živote zvolíme za nejakú barličku, že si myslíme, že nám to bude oporou, väčšou oporou, než možno tá neistota také viery. Hej? Taká neistota, také čosi neistné. Že ste naozaj odkázaní na to, že musíte dôverovať Božiemu slovu. A keď si zvolíme čosi svetské, skôr či neskôr sa nám to stane príťažou. A to isté bolo zloto. A viete, čo je zvláštne? V momente, keď sa rozhodol Abraham, že no tak musíme urobiť rázny rez, a v podstate, keď naplnil to slovo Božie, tú výzvu, ktorú mu dal, až to ju úplne naplnil. Keď zavolal Lota a keď mu ukázal, pozri sa Lotu, že vidíš, aké mám problémy, tak musíme to veľa ako vyriešiť. Vidíš, tá krajina úžasná, veľká, skús posunúť ďalej. Skús si vybrať nejakú stranu. Keď ty pôjdeš vpravo, ja pôjdem vľavo, keď ty pôjdeš vľavo, ja pôjdem vpravo. Si všimnite. A hneď sa tým, keď sa rozdelili, je napísané. Keď sa Lot od neho odlúčil, Pán povedal Abrahamovi, zdvihni oči a z miesta, na ktorom si, hľaď na sever a na juh, na východ i na západ, lebo celú zem, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu potomstvu na veď. Rozmnožím tvoje potomstvo ako prach na zemi. Ak teda niekto dokáže spočítať prach na zemi, bude môcť spočítať aj tvoje potomstvo. Vstaň a prejdi krajinu po dĺžke i šírke, ktorú dám tebe. Abraham vzal svoj stan a šiel a osadil sa pri terebintoch Mamreho, čo sú v Hebrone, a postavil tam Pánovi oltár. Chápete? Až teraz mi tu koho. Až teraz naplnil, keď odlúčil sa od Lota, keď poslal Lota preč, až vtedy sa naplnilo to z jeho strany, to slovo, tá výzva, ktoré ho pozval Boh. A zrazu, keby sa uvoľnila cesta Bohu. A zrazu prišlo ďalšie pristúpenie. A zrazu jednoducho Abraham pociťuje potrebu nie mať nejakého blízkeho človeka pri sebe, ale stavať oltár, aby mal spoločenstvo s Bohom. Chápete? Boh ti chce byť všetkým, aj tebe. On sa nebude deliť. Je napísané vo Svetom písme, že ja som Boží anjeli.
On sa nebude deliť s ničím. So žiadnou ľudskou barličkou, alebo takou svetskou barličkou. Boh ti chce byť všetkým, pretože on na to má. On je tak úžasný Boh, že keď hovoríme, keď sa modlíme v žalme, že Pán je môj pastier, nič mu nechýba. To znamená, že jednoducho je to pravda. Keď mám jeho, mám všetko, čo potrebujem. A nič k životu mi nechýba. Preto, nie kvôli sebe, ale kvôli nám. Kvôli nám jednoducho sa nebude deliť s nikým o nás. To znamená, Boh ti chce byť všetkým. Chce, aby si sa zriekol všetkých tých ľudských, svetských, pominuteľných istôt. Toto chce. Nie kvôli sebe, ale kvôli tebe. Lebo skôr či neskôr zistíš, že sú ti na príťaž. Všetky tie veci sú postupne na príťaž. Chce, aby si ho uznal za všemohúceho Pána aj nad tvojim životom. Chce, aby si ho zažil ako všemohúceho. Viete, veľakrát robíme takú chybu, že Pane, ako niektorú oblasť svojho života, ako keby sme ju otvorili pre Neho. Pane, toto je pre teba, prosím ťa, aby si toto žehnal, toto. Ale vieš čo, Pane, ako tu mi nechoď. Tu si viem poradiť aj sám. Tu mi nechoď. A on toto nechce. On chce, aby si zažil to, že on je všemohúci. V každej oblasti svojho života. Všade, vo všetkom. Keď sa spoliehaš na Neho. Tá najlepšia cesta pre teba je tá, ktorú ti pripravil sám Boh. To je to najlepšie. Ja vždy hovorím, to je taká moja otrepaná fráza, že nikdy nemôžeme vylepšiť Boží plán. My ho môžeme len pokaziť. A keď sa začneme v ňom vrtať a neplniť ho, keď nad ním začneme špekulovať a nenaplňovať ho, tak jednoducho ho pokazíme. Presne tak, ako chcel si vylepšiť nejak, zľahčiť ten abrahamský motor. Dávid došiel k tejto pravde, Dávid tejto pravde došiel a pochopil to za cenu hriechom. Ale nezostal nepoznačený tým hriechom až do smrti. Abraham to pochopil za cenu svojho kompromisu. A tiež nezostal nepoznačený. Zrazu zistil, že až keď úplne nekompromisne naplnil to Božie slovo, až vtedy začalo fungovať všetko. Akú cenu musíš zaplatiť ty? Akú cenu musíme zaplatiť my? Aby sme sa na vlastnej koži presvedčili o tom, že Boh je naozaj taký. A tak vás pozývam teraz k tomu, aby naozaj sme sa zriekli. Zriekni sa teraz všetkých z tých svetských istôt, z ktorých si vytvárame vlastnú falošnú cestu života. Skúsme teraz vyslovene zrieknúť sa toho. Každý z vás má nejakú istotu, a ja mám. Ja sa priznám, ako to je také pokušenie neustále. Mám niečo iné, to nie je nič zlé, podotýkam. Všimli ste si, že napríklad za toho Lota Boh nikdy Abraháma nekaral. Abrahámu došlo podľa toho, ako sa ho choval. To je také nebezpečenstvo a také pokušenie, s ktorým v podstate každý jeden veriaci človek stále zápasí. Má nejakú istotu. Ja neviem, u niekoho sú to možno rodičia, u niekoho je to manžel, manželka, u tej prirodzenej stránke to je v pohode. Hej. A u niekoho možno sú tu peniaze, u niekoho je to postavenie, u niekoho, ja neviem, sú tu nejaké známi. Hej. Každý môže mať niečo iné. Každý môže mať niečo iné. Dokonca môže sám sebe byť istotou. Svoje schopnosti, na čo všetko máme, čo všetko vieme, že potom prídete, zoberiete mikrofón a zistíte, že máte v hlave vygumované, lebo pán robil a vypol. Jednoducho, toto sú naše falošné istoty, ktoré skôr či neskôr nás sklávajú. To nás skôr či neskôr sklávajú. Kde si pán farár vzadu sedí, vzadu sedel, vždy tak rozprával, keď sme spolu ešte válčili, on bol v Brezničke, ja som bol
v oltári, on hovorí, si pamätám, keď sme sa tak modlievali, a vždy vravel, že všimol si, koľko je tu prázdnych domov. Veľkých prázdnych domov. Prečo? Lebo rodičia snívali o tom, že budú mali deti a snívali o tom, ako deti sa vydajú, poženia. Na prízemí budeme bývať my, na prvom poschodí bude bývať dcera s rodinou, na druhom poschodí bude bývať syn s rodinou. A stavali tie domy a stavali a trápili sa s tým a treli ako otroci celý život. Deti rástli a rástli. Oni tak špekulovali, že na staré kolena sa tak postarajú nás a budeme mať úžasnú starobu, úžasne si to budeme užívať. Deti vyrástli, vydali sa, poženili, odišli z domu. A Jedko s babkou zostali v suteréne, v jednej kuchynke, sami v tom obrovskom dome. A nevedia, čo s tým. A v podstate to, čo malo byť pre nich takou víziou proste nádherného života, nádhernej staroby, sa stalo pre nich na staré kolena príťažou, pretože z dôchodku tu nebola to ani utiahnuť, aby to aspoň prekorovali. Chápete? Viete, koľko to by sme mohli záhradovne, za koľko vecí by sme objavili. A skôr či neskôr, vždy sa to postaví proti nám. A skúste teraz ten začiatočný citát, ktorý sme mali, si povedať inak. To Boh ťa silou opáše a tvoju cestu urobí nepoškvrnenou. Nie ty, on. Možno za cenu takých ľudských pádov, zranení, chýb, ale určite takého dozvetia vo viere, takej múdrosti, o ktorej človek dospeje, keď sa nechá Bohom viesť. Teraz tu som mal tak pripravené, že by sme sa modlili za to, aby tí ľudia sa zriekli všetkých tých dôžikov kadejakých, ktoré sme si nastavali, a ty si ma už predbehol pri chválach. Ale skúste tak, dáme si chvíľku ticha, chvíľočku. Skúste sa zamyslieť, čo vám napríklad bráni. Vy ste úplne dôverovali Bohu. V tých normálnych praktických veciach života. Pane, te prosím, aby si teraz tak zjavoval pravdivo nášmu srdcu to, čo naozaj nám slúži ako falošná istota. Čo sa potrebujeme zrieknúť a vstať, aby sme sa posunuli vo viere ďalej. Aby sme sa naučili dôverovať. Viete, ako rozpoznáte, že je to práve? Si predstavte, že to nebude. A zrazu zistíte, že vo vašom vnútri nastane odpor. Sa vzbúri vaše vnútro. To je to. Teraz sa skúste rozhodnúť. Odozdať to Bohu. Zrieknúť sa toho. Povedať vo svojom srdci, Pane, Ty si môj Pán. Ja nechcem, aby
pastier. Ty si Pán neba i zeme. Ty si Pán, ktorý stvoril celý vesmír. Ale Ty si aj Pán, ktorý stvoril aj našu dušu a naše srdce. Ktorý nás stvoril ako bytosti živé, slobodné. A práve, Pane, na základe tej slobody túžiš po nás a čakáš, kým sa sami rozhodneme úplne Ti dôverovať. Tak te prosím, Pane, aby si teraz v tejto chvíli naozaj zaujal ten svoj piedestál v našom srdci. Aby sa teraz v tejto chvíli naozaj naplnili v našom živote tie slova prikázania: ja som Pán Boh tvoj. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa im kláňal. Aby ti boli životnou istotou. Tak nech teraz v mene Ježiš padnú všetci tí božíkovia, ktorí sú v našom srdci na prvom mieste. Nech nič nestojí medzi nami a medzi Tebou, Pane. Chvála Ti, Ježišu. Chvála Ti, Kráľu.